V roku 2009 pribudli do kalendára kultúrnych podujatí v Žarnovici komorné koncerty v cukrárni Lucerna v dnešnej Alžbetke pri kostole. Ten prvý sa odohral 21. augusta a vystúpil v ňom otec slovenského jazzu Peter Lipa. Ani nie o týždeň neskôr, v predvečer Žarnovického jarmoku, nasledoval koncert Pavla Hamela. V oboch prípadoch sa ukázalo, že o takéto koncerty je záujem. Dostávame sa tak k tretiemu koncertu v poradí, ktorý bude náplňou dnešnej našej relácie. Uskutočnil sa ani nie do mesiaca od premiéry, a to 20. septembra 2009. Hosťovala formácia BKK Trio a boli to Juraj Tatár, Martin Gašpar a Marcel Buntaj. Thank you.
Ďakujem pekne. Thank you.
Jazzovú jeseň 2009 v cukrárni Lucerna otvoril koncert skupiny BKK Trio 20. septembra. Skupinu tvorili basgitarista Martin Gašpar, bubeník Marcel Buntaj a s klávesmi Juraj Tatár. Tým v prvých dvoch koncertoch dominovali speváci s hudobným sprievodom, koncert Tria BKK bol čiste instrumentálny. Skupina vznikla v roku 2004, ale to už jej členovia hrali 10 rokov v skupine Petra Lipu. Okrem toho boli držiteľmi viacerých ocenení a samostatne participovali na iných projektoch populárnej a jazzovej scény. Najstarší, 40-ročný Juraj Tatár, bol jedným z najbližších spolupracovníkov Paľa Haberu. Tatárovo meno sa vyskytuje na viac ako 70 albumoch vydaných na Slovensku a v Čechách. V neposlednom rade bol aj korepetítorom vtedajšej série Česko-Slovensko má talent. Skvelí muzikanti aj do tretice zaujali publikum. Plná cukráreň fanúšikov jazzu ocenila ich brilantnú hru.